No a čo ešte teba také zaujímavé? Úplne zasiahlo ako z dnešnej show. Vieš, čo zasiahlo, ale zasiahlo ma aj to, čo sme sa rozprávali s chlapcami aj s Nelkou pred show. A vieme, že máme tu jedného čerstvého maturanta. O pár dní ho čakajú písomné maturity. No a neviem, či si ty spomínaš, ale keď boli teda ústne maturity, keď boli písomné maturity, tak internety, môžeme sa aj pozrieť, obletela táto fotografia Juraja Slavkovského v poslednej lavici a spolu s touto fotografiou teda bola aj téma maturitného slohu. Hľadel ako vyoraná myš a ja som sa pýtala Juraja Slavkovského, pretože taktiež si musel jednu tému vybrať, že akú tému si vybral. Juraj, prosím ťa, akú tému si si vybral? Hľadel ako vyoraná myš. A verím teda, že mi Juraj prezradí, že o čom písal. No, neviem, či to je úplne do telky, je to taký vymyslený, fiktívny príbeh. A v podstate sa len kamaráti vezú autom a potom sa niečo stane a len hľadia ako vyoraná myš. Veľmi si ho vycenzuroval, ale ďakujem ti za to, ja poznám to necenzurovaný. Takže za o pár dní ťa čakajú ústne maturity, už sa niekde aj pripravuješ. Si nervózny? No, hej, už sa mi dlane potia teraz. Ale nie, jasné, tak už som chodím aj do školy, no vlastne na konzultácie a aj všetko, čiže poctivo sa pripravím na ústne skúšky. Moje dvojičky zmaturovali tento týždeň a videl som, ako sa teda poctivo pripravovali. Oni sa vlastne učili úplne každý deň, niekoľko týždňov. A ako to ty všetko stíhaš? No tak asi to neberem až. No berem to vážne, to je jasné. Asi nebudem vedieť toľko, čo najlepšie. Očakávaš cieľ je dostať vlastne samé jednotky? Si takýto akože biflož jednotkár, alebo nie? Cieľ je dostať sa cesto.